Takže dneska väčšiu časť prednášky budeme pokračovať v tom ľudskom vizuálnom vnímaní a ako vplýva na to, čo ako vizualizujeme. Ale skôr, než sa do toho pustíme, tak máme takú odbočku. Zhruba niekedy na predposlednej prednáške sme sa rozprávali o vizualizácii rôznych takých netypických dát. Také typické dáta, ktoré sme robili od tabulka s číslami a teraz robíme ešte nejaké grafy z toho. A potom sme sa rozprávali, čo keď máme mapu, nejaké geografické dáta, čo keď máme grafy, nejaké vrcholy pospájané hranami, čo keď máme časové rady, tak tie sú síce také pomerne typické, ale na aké veci sa tam môžeme zamerať. No a dneska ešte začneme takým posledným, možno trošku netypickým typom dát, a to sú textové dáta. Textové dáta vo všeobecnosti sú na jednej strane náročne sa s nimi pracuje, na druhej strane dneska v oblasti toho strojového učenia sú tam veľké pokroky, v tom, čo dakedy bol naozaj problém. Pretože text, teda máme text, môžeme ho rozložiť na slova, ale tie slova, jednak teda je tam nejaká gramatika, to, že len jednotlivé slova nie je všetko, je dôležité, ako sú pospájané, takže je to komplexná vec. Druhá vec je, že tie jednotlivé slova niekedy nemajú jasný význam, to isté slovo môže znamenať rôzne veci v rôznych kontextoch, ale máme tam slovo ako zámeno a nevieme presne, k čomu sa vzťahuje. A naopak, pre to isté máme rôzne synonymá, ktoré môžeme použiť. Takže trošku sa s tým ťažko pracuje a práve tam prichádza to strojové učenie, ktoré vie nejakým spôsobom charakterizovať možno význam slova nejakým vektorom a potom vieme niečo robiť s tými vektormi a podobne. No, ale dneska teda nebudeme robiť nič také, ale pozrieme sa na to, že niekedy aj čisto, keď sa pozrieme len na slova, a na to, aké slova sú v danom texte použité a ako často, tak už to nám môže dať nejakú informáciu o tom texte, ktorá môže byť zaujímavá a vieme to teda jednoduchým spôsobom vizualizovať. Takže dneska sa pozrieme na to, že mám text, rozložím ho na slova a pozriem sa, aké slova sa tam vyskytujú ako často. A ešte pri takýchto analýzach väčšinou sa robia také predspracovania. Prvé predspracovanie je, že sa odstraňujú tzv. Stop words. To sú slova, ktoré sa veľmi často využívajú, majú skôr taký gramatický význam, nemajú nejaký v sebe až tak veľa významu, také nejaké rôzne spojky, predložky, zámena a podobne, členy v angličtine. Takže také väčšinou neuvažujeme, nebudem rátať, ako často niekto používa slovo and, hej, ale zameráme sa na také plnovýznamové slova, podstatné mená, slovesa prídavné mená. A druhá úprava je, že teda slova môžu byť v rôznych gramatických tvároch, môžeme ich mať v množnom čísle, v minulom čase a podobne. Obzvlášť teda aj v angličtine v menšej miere a v slovenčine je to naozaj veľký problém. Takže sa zvykne robiť nejaká úprava, ktorá sa nazýva lematizácia alebo stemming niekedy, kde sa vlastne z toho slova nechá taký nejaký gramatický základ alebo sa prevedie do nejakej základnej formy. Takže keď mám nejaký treba syn, tak z toho robím si, hej. No a dneska tu nemám nejaký notebook v tej prednáške, ale čo budete mať je dnešná domáca úloha, kde je vlastne nejaký kus kódu už hotový a budete robiť nejaký podobný. A bude sa tam používať knižnica NLTK. NL je skrátka z Natural Language, a TK je toolkit, hej, takže knižnica na prácu s prirodzeným jazykom. A tá práve vie urobiť také veci, že vie vám rozdeliť vetu na slova, vie vám tie slova. Možno aj toto nebudeme asi robiť, ale vie vám ich aj upraviť do toho základného tváru, vie vám odstrániť tie stop words, má tam nejaký zoznam stop words pre angličtinu a tak ďalej. Takže veľa takých vecí je tam hotových. Jeden z takých často používaných, ale súčasne možno odborníkmi neveľmi odporúčaných spôsobov vizualizácie frekvencie slov v nejakých dokumentoch sú tzv. Word clouds, určite ste to už niekde videli. Tuto som vyrobila balíčkom, ktorý zase budete používať aj na domácej úlohe. Word clouds pre 3 články z Wikipédie, pre články pre datovú vedu, informatiku a bioinformatiku, či nejaké odbory, ktoré súvisia s vašim štúdiom. Zaujímavé je, že teda informatika je z týchto taký akoby najstarší odbor a bioinformatika a datová veda sú novšie, ale najdlhší článok na Wikipédii má bioinformatika, potom informatika má o kúsoček kratší a najkratší má datová veda, takže ak jedného dňa budete mať pocit, že ste experti na datovú vedu, môžete ten článok skúsiť rozšíriť. No, a teda v týchto článkoch som tým balíčkom, v podstate ten balíček na tie Pythonovi, na tie word clouds funguje veľmi pekne, že mu dáte text a on si tam
popočíta, že ako často sa tam využívajú rôzne slová a prípadne aj frázy, nejaké dvojslovné. A teda čo urobí, je, že zobrazí tie slová, ktoré sa najčastejšie používajú, zobrazí ich úmerne k tomu, ako často sa používajú. Dá tam ešte nejaké farbičky, len teraz na projektore to trochu zle vidíme, lebo je to teda na čiernom pozadí takými farbami, ktoré tak nie sú úplne tmavé. Na obrazovke to vidno celkom dobre, ale toto vidno dosť zle. To sme rozprávali vlastne na minulej prednáške. To môže byť problém. No a teda máme tu napríklad, vidíme, nám tu svieti, že na data science je veľké to data, to tam asi často spomína a potom tu nižšie vidíte trošku, že data science, tam je ako dvojica slov, v tej computer science, máme tu computer science study, to je nejaký statistik, hej, data science, bioinformatics máme analysis, gene, protein. Takže dáva nám to zmysel, že také by sme asi čakali. Samozrejme, tu sme sa asi nedozvedeli nič nové, ale keby sme mali nejaký text, o ktorom až tak veľa nevieme vopred, že o čom by tak mohol byť, tak by sme mohli získať nejaký prvý náhľad. Dobre, no ale teda, ako som spomínala, odborníci mnohí sa tvária, že no word clouds, to nie je moc dobrý spôsob, ako vizualizovať nejaké dáta o frekvencii slov, alebo teda vôbec o tom dokumente. Takže aké tam môžu byť problémy, prečo ten word cloud nie je ideálny. Takže to je jeden veľmi dobrý point, je, že oni sa snažia tou veľkosťou vyjadriť, ako často sa používa a že to je asi výškou, hej, veľkosťou toho fontu, ale aj dlhšie slova vplyvá, že koľko budeme zaberať priestoru a teda dlhšie slova vyzerajú byť, nás viac upútajú. Hej, takže to je veľmi dobrý point. A celkovo aj napríklad v každom z týchto troch vidno slovo information, tá bioinformatics túto pod tou bioinformatikou, niekde to tam je aj v tej computer science a v data science. Data science tu vidíme túto takto pod tou štatistikou, to information a niekde tu aj v tej informatike. A čo teda, keby sme chceli, nás zaujímalo, že v ktorom sa ako veľmi používa tá information, tak možno sa to zle porovnáva, hej, lebo je to jednak veľkosť fontu, teraz tie rôzne písmená sú rôzne veľké, jednak je to na rôznych miestach tých obrázkov, nemáme to pri sebe, nemáme to dobre porovnať, hej, takže to je druhé také z toho porovnávania. A už vôbec, aby sme si všimli, že nejaké slovo je vo všetkých troch a kde je, tak sme museli vynaložiť námahu, nemáme to nejak pri sebe, že by to na nás akože kričalo. Hej, takže toto bolo prvá vec s tými dlhými slovami a potom to, že musíme hľadať tie rovnaké slova, či sa tam vôbec nachádzajú a aké sú veľké, ťažko sa nám to porovná. Takže z tohto hľadiska, keď nás zaujíma, ako často sa nejaké slova vyskytujú v týchto článkoch alebo v nejakých článkoch, v nejakých textoch, tak v podstate možno toto nie je najlepšie a možno chceme použiť také nejaké zaužívanejšie, ako napríklad stĺpcové grafy. Tuto je taká web stránka, zalinkovaná, ktorú si môžete doma popozerať, ja vám možno ukážem z nej nejakú ukážku. Toto je ono. Takže toto je stránka, ktorá je venovaná tomu, že v USA, teda v iných krajinách, každý rok prezident prednáša nejaký taký prejav o stave krajiny, State of the Union. A na tejto stránke zhromaždia častokrát potom noviny to analyzujú, že čo tento prezident povedal a ako sa to líši od toho, čo povedali iní prezidenti pred ním a tak ďalej. A na tejto stránke majú niekoľko vizualizácií z rôznych novín a web stránok, kde robili takéto porovnanie rôznych prejavov rôznych prezidentov. A tuto napríklad máme jeden, kde hore máme teda v podstate tých prezidentov nie je veľa, to je veľa rokov, každý z nich bol teda prezident viac rokov, takže prednášal viacej takých. Máme tam na konci teda Barack Obama, predtým je George W. Bush. No a jednotlivé riadky sú nejaké slova, alebo pojmy, ktoré používali a tie guličky sú vlastne veľké guličky, ako veľmi to slovo sa v jeho prejave použilo, takže môžeme tak pozrieť, že tu máme, že Texas, hej, tak všetci hovorili o daniach, ale ja neviem, nejaké house a home, tak sa objavilo tuto, potom ani nie, alebo zase tuto, hej, takže niektoré témy vlastne tak prichádzali a odchádzali, kdežto napríklad dane sú tam každý rok. Ja tu mám teda ten príklad s tými tromi word cloudami, tak som nerobila guličky, robila som čiarky, lebo čiarky sa možno trošku predsa ľahšie vizuálne porovnávajú, o tom budeme dneska rozprávať. Takže vypísala som si tu nejaký počet nejakých pojmov, ku každému som priradila aj nejaké také synonymá, ktoré sa tam často vyskytovali v tých dokumentoch. Zoradené vyzerajú byť chaoticky, ale oni sú tam zoradené podľa toho, ako sa dokopy v tých troch nejak vyskytujú.
No a vidím tu čiarkami, teda ako sa vyskytujú percentuálne v jednotlivých dokumentoch. Napríklad vidíme, že naozaj v tom data science na vyše 10% tvorí slovo data, každé 10. slovo, keď nerátame tie stop word, tak sú data. Aj to science je tam dosť často. A ešte som tu vyznačila takou trošku tmavšou farbou, vždy v každom riadku z tých troch frekvencií tú maximálnu. Hej, takže v prvom riadku zjavne vidíme, že data sa najviac využíva v data science, ale v niektorých riadkoch to môže byť také ťažšie povedať, že som nejaké podobnejšie vidíš do stĺpčeky, tak farebne máme zvýraznený ten, ktorý vyhráva z tých troch. No, takže mohli by sme si popozerať, ktorý z tých pojmov má aké také charakteristické svoje slova. Myslím, že to dáva celkom zmysel. Zaujímavé sú veci také napríklad, že teória alebo systém sú najviac v tej informatike. Design aj matematika sa najviac spomína v informatike. Naopak biológia samozrejme v bioinformatike, inde sa ani nespomína. Slovo, ja neviem, tu bola nejaká structure, možno vám to nenapadne, ale sa teda tiež používa dosť bioinformatike, máme ako štruktúru proteínov a podobne, takéto veci sa tam dosť študujú. Dobre, takže tuto by sme už mohli niečo možno sa dozvedieť z týchto bar grafov a možno sa nám to lepšie porovnávalo, minimálne to isté slovo máme v tom istom riadku. Keby sme ich naozaj chceli porovnať tie stĺpčeky, že ktorý je ako vysoký, tak by bolo pekne možno, keby boli tie tri slova, teda tie tri dokumenty vedľa seba, tie stĺpčeky, hej, ale potom by sa mi to nezmestilo, takže je to trošku otázka, ako to najlepšie urobiť, ale teda možno toto predsa len vidím lepšie ako tu. Ale toto je pre nejakého lajka, hej, a kto chce mať nejakú ozdobu niekde, len ako povedať, že bioinformatika, dátoveda, neviem čo o tomto, tak tam dám taký word cloud, je to čisto len taká v podstate ozdoba, ktorá nesie v sebe trošku nejaké informácie o tom, o čom tá disciplína asi je. Dobre. Mám tu ešte zo dve ukážky, ktoré prepájajú, niekoľko ukážok, ktoré prepájajú spracovanie textu s inými typmi dát, ktoré sme študovali, takže rozprávali sme napríklad o tých geografických dátach a toto je veľmi pekná analýza, kde niekto zobral mená miest v Nemecku a pozrel si, aké majú koncovky typické, všimol si, že v rôznych oblastiach Nemecka tie koncovky miest alebo nejakých obcí sa líšia. A urobili z tohto nejakú mapu, ktorú nazývajú tag cloud, že tie koncovky sú tagy a vlastne tá veľkosť a pozícia hovorí, že OK, v tejto oblasti je veľa miest, ktoré končia nejako, hej. Ťažko povedať, čo to presne znamená. Akože nie je to dobrý obrázok na to, aby sme vedeli odpovedať, že či v Bavorsku je väčšie percento volačoho ako v nejakom inom a tak ďalej. Hej, to už by sme asi zase buď použili nejaké tie choroplety, alebo proste paragrafia, neviem čo. Ale toto je čisto zase pre niekoho, kto sa na to len tak pozrie, hej, ho tak zaujíma, že ako by to asi mohlo byť, tak ako obrázok. Samozrejme, oni museli tam aj použiť nejaké zase, je to tam aj pekne, aby sa tie slova neposúvali, neprekrývali, možno museli trochu posúvať, to vie, ak to vlastne presne, čo to znamená, každé to jedno slovo, tak nevieme presne. Ale je to skôr také, že OK, asi to nejak súvisí s tými dátami pod tým a nejak to graficky zobrazuje, ale vrám, keby to už potom niekto chcel z toho robiť nejaké kvantitatívne uzávery, že tu je toho naozaj viac a čo to presne znamená, tak už to asi kreslí inak, hej? Druhý taký príklad je prepojenie textu a hierarchii stromov. Je to tzv. word tree, kde si zoberiem nejaký text, vyberiem si z neho nejaké slovo, ktoré v tom texte je možno dôležité, vyskytuje sa tam viackrát a je nejaké kľúčové. A pozriem sa, v akom kontexte sa to slovo nachádza a tie kontexty, napríklad čo ide pred tým slovom, si zoradím do stromu podľa toho, že nejaké sa tam frázy dopakujú. Takže tento text, ktorý som použila, je úvodná kapitola do knihy Charlesa Darwina Pôvod druhov, čo je teda naozaj jedna z prevratných biologických prác. A teda pôvod druhov, druh je species po anglicky. A teda to slovo species sme si vybrali a toľkotokrát to spomína v úvode. A môžeme si predtým, môžeme mať of species, máme tam ten názov tej knihy Origin of the Species, tam vlastne spomína v tom úvode 4-krát a mohli by sme si prečítať, v akých vetách sa to nachádza. A potom teda to slovo species sa tam vyskytuje ešte v ďalších kontextoch, each species, one species, that species a tak ďalej.
No, takže toto nám niečo hovorí, v akých kontextoch autor ukazuje pekne prehľadne, v akých kontextoch to slovo sa použilo. Takisto by sme mohli mať opačný, že dám spíš naľavo a pozriem sa, čo ide za ním, prípadne aj na obe strany. A je tu nejaká web stránka, ktorá vám pre daný text niečo takéto vie vyrobiť. No a ďalší podobná analýza je, že spojíme text a graf, že vrcholy budú nejaké slova a hrany budú nejaké ich prepojenia a vlastne, že phraseness, že zoberiem si nejaký typ frázy, obzvlášť dobre to funguje teda v angličtine a budem ho vyhľadávať v danom texte. Takže toto je Biblia, Starý a Nový zákon a vybrali si frázu typu, že x of y, že proste niečo, hej, taká fráza. A našli všetky výskyty, vlastne slova of, kde medzi tým sú nejaké dve podstatné mená. A z tých podstatných mien teda urobili vrcholy a prepojili chránom, pokiaľ sa v takejto fráze vyskytujú. A vidíte tu pekne teraz rozdiely medzi Starým a Novým zákonom, že v Starom zákone máme veľmi veľa toho Izraela, máme Children of Israel, King of Israel, asi God of Israel a tak ďalej. A v tom Novom zákone teda máme oveľa viac toho Boha, tuto, hej, a máme Kingdom of God, Son of God, Word of God. Takže vlastne vidíme celkom pekne aj tie prepojenia, čo s čím je prepojené v tom texte a ako často zase máme tu aj veľkosť toho, že ako často sa vyskytuje takto veľkosťou toho písma a tak ďalej. Takže myslím, že je to celkom zaujímavý spôsob vizualizácia a podobné viete nájsť na webe, alebo teda v tamtom článku viete nájsť podobné obrázky pre rôzne iné diela a rôzne iné typy fráz. Dobre. No a keby ste si teda ešte chceli pozrieť ďalšie veci, toto asi je všetko, urobíte si teda tú úlohu s nejakými podkladami, s nejakými poštami textov. Keby ste si chceli pozrieť, je napríklad táto stránka, kde je veľmi veľa rôznych príkladov vizualizácií textu podobného typu, ako sme videli. Potom celkom pekná prednáška z Univerzity Washington, prezentácia teda. A ešte možno taká zaujímavá ukážka, že možno poznáte autorku Elena Ferrante, ktorá teda napísala sériu kníh My Brilliant Friend, seriál je to. No ale ona teda je to pseudonym, nevie sa presne, kto to je. A veľa ľudí sa to teda, keďže bola slávna, tak alebo je slávna, tak sa to veľa ľudí, novinárov a podobne snažilo nejako objasniť. A jedno z toho je článok, normálne seriózny vedecký článok, kde sa snažili porovnávať výskyt slov v jej knihách s výskytom slov v dielách rôznych známych, teda existujúcich talianských autorov a teda potom to nejak vizualizovali, urobili takú nejakú tú redukciu dimenzií, ktorú sme takedy spomínali, že si nejaké tie výskyty slov sú nejaké dlhé vektory a že koľko ktorého slova používa a sa to premietli do 2D a mali nejaký graf, kde bolo vidno, že teda tá Elena Ferrante nebola úplne blízko pri nikom, ale bola tak relatívne blízko pri jednom z tých autorov. Takže môže to byť zaujímavé si to pozrieť. No, a ešte teda by som povedala, že texty ešte stretnete. Trochu sa stretnete s nimi na predmete management dát v budúcom roku v letnom semestri a potom v zimnom semestri 3. ročníka na dátovej vedu máte všetci a na dátovej vede máte aj princípy dátovej vedy, kde teda tiež budete sa o textoch rozprávať. Takže ešte sa s textami stretnete aj s nejakými možno pokročilejšími spôsobmi analýzy. Dobre, poďme späť k tomu vizuálnemu vnímaniu, ktoré sme teda načali na minulej prednáške. Takže začali sme na minulej prednáške rozprávať o tomto záhadnom obrázku, na ktorom máme nejaké slniečko prepojené s nejakým mesiačikom bodkovanou čiarou. A rozprávali sme sa o tom, že čo vlastne vidíme, čo sa deje v našom mozgu zjednodušene, keď sa pozrieme na tento obrázok. A teda sme sa rozprávali hlavne o tých prvých fázach, o tej fyzike a o tých farbách, že teda svetlosť projektora dopadne na obraz, na plátno, odrazí sa do vášho oka, tam dopadne na nejaké na sietnici, na nejaké čapíky a tyčinky, ktoré premenia svetlo na nejaké nervové impulzy, pošlú to do mozgu a teda vedia vnímať tie rôzne vlnové dĺžky a tak ďalej. No ale potom teda dnes budeme sa venovať ďalším dvom fázam toho vnímania, nie nejak do detailov toho, čo sa deje, ale skôr aký to má vplyv na vizualizáciu. A jedna tá fáza je, že teda sa veľmi paralelne spracováva ten obraz a nájdú sa tam nejaké základné veci, ako nejaké plochy jednofarbné, nejaké
ekrany, kde sa mení farba a podobne. A potom z týchto nejakých základných vecí, že tu je nejaká čierna plocha, tu sú nejaké okolo toho nejaké čiaročky, tak sa vlastne možno dajú dokopy, že tie bodky červené sú v skutočnosti čiarka na čiara, alebo sú jedno za druhou a podobne. Takže nájdeme tam nejaké vzory, nejaké známe objekty, ktoré poznáme. No a potom teda tretia fáza, o ktorej nebudeme dneska veľmi rozprávať, ale ktorá teda nastupuje na záver, je, že nastupujú tie vyššie kognitívne úrovne a snažia sa povedať, čo to asi znamená, že asi to bude to slniečko, asi to bude tam nejaké prepojenie s nejakým mesiačíkom alebo s niečím. Jedna vec, ktorú teda by som ešte spomenula, je, že teda naše vizuálne vnímanie, oči, mozog, ako spracovať ten obraz, boli vyvinuté teda za dlhé obdobie a ľudia väčšinou, to aj ich predkovia, žili v nebezpečenstve v divej prírode, kde museli si dávať pozor na nejaký predátor, nejaký tigre a medvedia, neviem čo, ktorých mohli chcieť zožrať a naopak možno aj oni lovili nejaké zvieratá. Takže veľa z toho mozgu je dobrý v tom, že zachytáva nejaký pohyb. Keď sa niečo niekde hýbe, môže to byť nebezpečenstvo, alebo môže to byť naopak niečo, čo chcem ja uloviť. Takže na to zachytávanie pohybu sme veľmi dobrí. Aj v tom periférnom videní vieme zachytiť, že sa tam niekto hýbe. To v podstate by bolo relevantné pre vizualizáciu dát, pokiaľ by sme používali nejaké animácie. Takže pokiaľ by ste chceli ísť viac do nejakého animovania, možno je dobre si prečítať a porozmýšľať nad tým, že čo s tým pohybom, ako to vnímame, ako to využiť. Ale my teda vo väčšine na tomto predmete robíme statické obrázky, takže vôbec sa nebudeme zaoberať s touto časťou, ktorá je o pohybe, ale budeme sa zaoberať, čo keď sa pozeráme na statickú scénu. Dobre, no a už sme pri tom úvode k minulej prednáške sa rozprávali o tomto príklade, že aký je rozdiel medzi tabuľkou a grafom a že čo keď mal takto, že po 10 rokoch vypísané dĺžky života napríklad na Slovensku a Portugalsku a niekto mi dá úlohu, že povedať, že koľký z týchto stĺpcov tej tabuľky je Slovensko, má väčšie číslo ako Portugalsko, tak proste by to bola síce nudná a neveľmi zaujímavá robota, ale namáhavá, lebo by som musela pozrieť v každom stĺpci, sú tam nejaké vlastne čísla s 3 ciframi a musela by som pozrieť, že OK, tak musím v prvom rade, čo sa deje pri tom vnímaní, hej, dopadá tu nejaké svetlo na moju sietnicu, najprv zistím, že sú tu nejaké škvrny, ktoré asi tvoria nejaké útvary, potom musí tá vyššia úroveň rozpoznať, že to je 37.9 a tuto je 35.6 a potom musím ešte zapojiť nejaké porovnávanie čísel a pozrieť, že dobre, tak tá prvá cifra, ktorá sa líši, je táto, teda asi 7 je viac ako 5, tak to bude väčšie číslo, hej. Takže musím tam zapojiť rôzne úrovne a preto je to pomalé a také trochu namáhavé. Keby som to mala robiť veľa, tak sa aj unavím. No a zase, keď sa pozerám na ten obrázok a spýtam sa, že kde je tá modrá čiara vyššia ako žltá, tak to nie je žiadna námaha, to hneď vidím, pretože tú čiaru to mi nájde tá nižšia úroveň, ktorá tam rozpoznáva tie nejaké súvislé útvary a podobne. A vlastne to hneď vidím, hej, že OK, tu sú dve čiary a vidím, ktorá je vyššie, ktorá je nižšie, je to veľmi ľahké a nemusím sa vôbec namáhať, a keby som to mala robiť aj na veľa grafoch, tak to úplne v pohode. No, ďalší príklad toho istého je tento, že koľko tu vidíme šestiek, hej, na tomto obrázku. Zase, keby som to chcela poriadne robiť, že má správnu odpoved, musím ísť poriadne, tu vidím jednu, druhú, tretiu, štvrtú, vidím tu 4 šestky, bola to námaha, musela som to prejsť celé zase rozpoznať ten objekt 6, ktorý síce dobre poznám, ale musím ho tam nájsť. No ale keď to mám takto, že tie šestky mám vyboldované, tak na mňa tak kričia hneď a nemusím až tak prechádzať všetky riadky, pokiaľ verím, že teda naozaj všetky sú vyboldované, tak vidím pomerne rýchlo, že ich je 6. Hej? Takže sa vraciam možno k tomu, že hoci sú tam čísla, tak a je to istá úloha ako tu, že rozpoznať šestky, ale tuto mi niekto teda zvýraznil a teda ich oveľa ľahšie vidím a podobá sa to viac na ten graf. Takže je to naozaj o detailoch, že niekedy môžem zmeniť niečo maličké a môžem z ťažké úlohy urobiť ľahkú. No, takže napríklad, keď sa vrátime k tej tabuľke, tak tu som teda urobila to, že v každom riadku som to väčšie číslo dala boldom, aby sme videli, kto v danom roku vyhráva. A teraz už keď sa spýtam, že OK, v ktorých rokoch bolo na tom Slovensku lepšie ako Portugalsko, tak to vidím zase veľmi rýchlo, veľmi hneď a
nemusím akože porovnávať všetky cifry tých čísel. Takže naozaj na detailoch záleží. No a poďme sa pozrieť, že prečo teda niektoré úlohy, keď sme mali podobné úlohy, tabuľka s bodom, tabuľka bez bodu, prečo to vlastne s tým bodom bolo toľko ľahšie. A sú to nejaké veci, ktoré sa volajú preatentívne príznaky, preattentive attributes. Sú to vlastne teda nejaké tie príznaky alebo nejaké vlastnosti toho obrazu, ktoré náš mozog teda vie urobiť automaticky veľmi rýchlo, bez toho, aby sme sa my na to sústredili nejako vedome. Hej? A vlastne sme sa rozprávali minule, že máme tu žltú škvrnu, ktorou sa vieme ostro niekde pozerať na malú plochu a už sám ten mozog vlastne musí na tie naše oči, to zase my nekontrolujeme, že kde presne sa naše oči zameriavajú, to robí mozog sám a on vlastne nájde tie zaujímavé veci v obrázku tým rýchlym spracovaním a tam zameriava aj to oko, získa tam lepšie dáta tým, že sa tam zameria a tak ďalej. No a keď to teda dobre tieto preatentívne príznaky použijeme, tak vlastne ten divák, ktorý sa bude pozerať na náš graf, tak vlastne nemusí sa namáhať a hneď na neho tá odpoveď, to čo sa snažíme tým grafom ukázať, bude vyskočí. A keď to neurobíme dobre, tak bude musieť sa namáhať. No a sú rôzne teda knihy a stránky, ktoré popisujú tieto preatentívne príznaky. Ukážeme si ukážky, ale veľmi pekná stránka je táto, keď chcete, môžete si vyskúšať, je tam dokonca aj nejaká taká apka, kde si môžete testovať nejaké, že OK, toto sa ľahko, toto sa nežemne, ako rýchlo viete rozpoznať jeden iný objekt medzi ostatnými. Takže to je celkom pekné. No a teda tu sú príklady, vždy tu mám ako keby rovnaké objekty a jeden, ktorý sa líši a myslím si, že pomerne ľahko zbadáte, ktorý sa líši. Tuto je jedna čiarka, vľavo je jedna čiarka krátšia, hej, vidíme pomerne rýchlo, nájdeme, že je to táto. Tuto je jedna čiarka širšia, je to táto. A vpravo je jedna čiarka šikma, to ešte veľmi obzvlášť dobre na nás kričí, že je to táto. Takže toto sú tie preatentívne príznaky, ktoré zase bez toho, aby som ja prechádzala po všetkých čiarkách, ako v tých cifrách 6, hej, tu proste na mňa vyskočí, že táto je krátšia. Podobne teda môže ísť aj o nejakú veľkosť, tu máme väčší krúžok alebo tvar, nejaký trojuholník namiesto krúžku. Toto už je vidno horšie žiaľ na tomto projektore, ale tuto asi vidíme dosť dobre, že jeden krúžok, ktorý je svetlejší. Toto žiaľ, tento projektor zobrazuje veľmi zle, ale tento krúžok trošku možno vidíte, že je inej farby, on je naozaj dosť inej farby, tieto všetky sú také tmavo-modré, tento je tmavo-červený, ale tuto je to všetko také sivé, takže žiaľ, tam to nevidíme. Ale teda na obrazovke by ste veľmi pekne videli aj tento, že by vám to vyskočilo ako taký tmavo-červený. Takže či už je to hue, ak máme teda dobrý projektor, alebo lightness, tá tmavá svetlosť, tak tiež to na nás pekne vyskočí. No a ďalšia vec, ktorú teda celkom dobre rýchlo vieme spracovať, je teda to, čo používame v grafoch, to je nejaká pozícia. Vpravo vidíme, že sú tam nejaké skupiny, hej, hneď nám mozog vraví, že sú tam nejaké 3 skupiny tých bodov, ktoré sú blízko pri sebe. A vľavo teda skôr teda je to, že vidíme, že nejaké body sú hore, nejaké body sú dole, vľavo, vpravo, hej, nejaká taká rozhodené nejakým spôsobom po tej ploche. No, dobre, takže toto bolo, že všetky tieto veci, farby, tvary, uhly a tak ďalej, všetko toto do nejakej miery náš mozog vie paralelne spracovať a rýchlo nám niečo o tom povedať, že sa tam niečo líši, ale nie vždy nám vie povedať, že ako veľmi sa to líši. A títo pani Cleveland a McGill robili výskum na ľuďoch, že na nejakých dobrovoľníkov, že im ukazovali nejaké grafy, kde boli porovnané nejaké čísla a pýtali, nakreslené ako graficky, väčšie a menšie, treba dve čísla, alebo viacero, ale treba dve, a pýtali sa ich, koľko percent z toho väčšieho je to menšie, o koľko percent je to menšie o to väčšie. Hej? Že mali nielen povedať, že toto je menšie, ale aj o koľko percent odhadnúť samozrejme zhruba. A potom teda vyhodnocovali autori, že ako veľmi sa to ľuďom darilo a pri ktorom spôsobe zobrazenia boli tí dobrovoľníci úspešnejší a pri ktorom boli menej úspešní. Takže tým pádom zoradili tie preatentívne atribúty, alebo príznaky, ktoré vieme rýchlo s ním spracovať, ale nie všetky vieme aj
dobre kvantifikovať, že ktoré z nich sú dobré pre kvantifikáciu. No a dosť často sa to v rôznych zdrojoch zobrazuje ako takáto nejaká hierarchia od nejakých najlepších, ktoré vieme najlepšie kvantifikovať, po také, kde nevieme dobre odhadovať tie pomery, okoľko je niečo menšie. A teda najlepší sa im vyšiel nejaká taká dĺžka tých stĺpčekov v nejakom stĺpcovom grafe, ktoré začínajú všetky niekde na tom bode 0 na osi x a každý je inak dlhý, tak vtedy vieme pomerne dobre povedať, akom pomere sú. O niečo horšie sú také dĺžky, ktoré by nezačínali na tom istom mieste. Hej, že máme síce stále ešte paralelné paličky, ale sú poposúvané, tak tam sa nám trošku ťažšie určuje, že koľko percenta kráča tvorí z tej dlhšej. Čo tu nemajú ako zaradené, ale čo by bolo asi ešte ťažšie, keby tie paličky boli každá inak otočená, tak by sa nám to asi ešte horšie robilo. No ale potom aj dobre môžem vyjadriť číslo nejakým uhlom, že ako stromo ide priamka, alebo teda nejakým uhlom, že aký veľký výsek je medzi dvoma nejakými úsečkami. To je ešte horšie ako tá dĺžka. Potom ešte horšie je plocha kruhu, že porovnať, koľko percent tvorí menší kruh z väčšieho kruhu, v tom nie sme až taký dobrý. Ešte horšie je, keby sme robili nejaký taký akoby graf, ktorý je taký akoby 3D, že tam máme teda 3D objekty premietnuté do 2D na nejakú plochu, nejaké kocky treba alebo gule nedajú, že aby sme robili pomery ich objemov. A takisto pomerne zle vieme odhadnúť nejaký pomer, že ako tmavá je farba, hej, by mali povedať, o koľko percent je jedna farba tmavšia od druhej, tak jednak nám to môže skresliť všelijaký projektor, obrazovka, tlačiareň a podobne, ale aj keby sme to mali veľmi dobre nakalibrované, tak nevieme to až tak dobre odhadovať. No a posledné, to aj neviem, čo tým tu chceli povedať, ale že keby to bolo vyjadrené, to farbu, tá hodnota nejakou farbou na nejakej škále, nejakej dúhe, tak sa nám asi dosť ťažko povie, že kde sme na tej dúhe a o koľko percent sme na jednej väčšie alebo dúhy. No, takže chceme pokiaľ možno tie dôležité veci, ktoré chceme, aby ten divák alebo čitateľ si vedel aj kvantifikovať, tak chceme pokiaľ možno používať tuto zdáva možno tie dĺžky alebo niečo také. A také, kde nám to až tak nezáleží na tej kvantifikácii, chcem len tak dať takú zhruba predstavu, že čo je väčšie, čo je menšie, tam prípadne môžeme použiť aj niektoré z toho viacej vpráv. A tu mám teda konkrétne ukážky, mám tu 4 grafy, rôznymi spôsobmi zobrazené čísla 10, 20 a 17. Vľavo hore je to tou výškou, je to taký stĺpcový diagram, veľmi zväčšený, kde mám 10, potom 20, 17. A myslím, že aj celkom dobre vieme odhadnúť, že ten ľavý stĺpec by mohol byť zhruba polovica toho stredného, hej, a že ten pravý je o trošku menší od toho stredného, že keby ste mali tie percentá, tak možno by ste sa až tak veľmi nemýlili. V strede to vidíme pomocou plochy kruhu. Hej, tam už to nejak akože naozaj by bolo pre mňa dosť ťažké povedať, že koľko percent tento malý tvorí z toho stredného, hej. Je to taká dosť ťažká úloha, že si človek tak nevie predstaviť v tom kruhu, že ak by to tam bolo. A tuto je to isté pomocou continuous sivej, takže toto je myslím, že nejaká úplne čierna alebo nejaká, a táto má polovicu z tej tmavosti, alebo v polovici medzi bielou a touto, hej, ale zase nevieme to zvlášť na tomto projektore, ale ani na obrazovke celkom dobre povedať. A táto je trošičku svetlejšia od tejto, čo tuto zase vôbec nevidíme na projektore. No a tuto je teda koláčový diagram, ktorý vlastne vyjadruje tie veľkosti tých hodnôt, teda je tak možno plochou toho výseku alebo úhlom, hej, medzi tými okrajmi. A zase už tuto by sa nám nie až tak dobre odhadovalo, či tá modrá je polovica tej oranžovej, hej, čo sme tuto videli celkom fajn, tuto sa nám to odhaduje o dosť ťažšie. Ale zase vieme aj tuto asi celkom dobre povedať, že ok, dvojka bude oranžová, bude asi najväčšia, a táto bude trochu menšia a táto je teda najmenšia. Takže všetky tieto spôsoby vieme použiť na také kvalitatívne, že vieme povedať, kto je najväčší, stredný, najmenší, ale nejaké tie pomery nám naozaj najlepšie vidno v tomto. No, ešte teda k tomuto, keďže už teraz vieme, že ktoré typy akoby zobrazenia sú dobré pre naše vnímanie a vieme ich rýchlo spracovať
spracovať aj presne, tak je dobre na to mysleť, keď si vyberám, že aký typ grafu použijem. A existujú, keďže tých typov grafov je strašne veľa, tak existujú nejaké web stránky, kde vám ukážu veľa typov a pomôžete vám nejak si vybrať, že ktorú idete použiť. Teda obzvlášť by som odporúčala túto, to je prvá z toho na tom slajde, kde teda hore máme napísané rôzne typy dát, čo keď máme numerické dáta, kategorické, zmes numerických, kategorických, mapy a tak ďalej. A keď máme teda toto je obrázok pre numerické, tak sa nás pýta, či máme jednu premenu, dve premenné, viac ako dve premenné a tak ďalej. A pre každý z týchto prípadov nám odporúča nejaké grafy, ktoré by sa mohli použiť. Pričom ešte keď kliknem na jednotlivý typ grafu, tak ešte k nemu možno má nejaké ďalšie informácie a príklady a všeličo. Takže napríklad, keď mám jednu numerickú premenu, to sme vraveli, tak v podstate čo môžem robiť na nejaké body, tak dosť často zobrazím rozdelenie akoby tých bodov, že aké majú hodnoty vo forme nejakého histogramu alebo takého toho hladkého KDE, hej, nejakej hladkej krivky. Takže to tu vlastne majú. Keď mám dve premenné numerické, tak pre mňa taký základný typ grafu je vlastne scatterplot, bodový graf. Tuto zase majú o ňom nejaký popis, nejaké obrázky. A majú popisu tu napríklad aj časté chyby, že napríklad ten overplotting, to je niečo, čo sme spomínali, že keď mám scatterplot, mám veľa bodov, tak sa môžu začať prekrývať, ale vlastne nevidím, že kde čo je. Aj pri malom počte bodov sa môže stať, že sa budú prekrývať, takže to je niečo, čo tu oni explicitne spomínajú, že pozor na to. A takisto hovoria, že môžete tam asi nejakú farbu alebo niečím ukázať aj nejaké podskupiny, pokiaľ tí dáta existujú. Takže môžete si toto popozerať, je to celkom pekná a sú tam mnoho zaujímavých nejakých ako na čo si dať pozor a tak ďalej a teda celkovo je to inšpirácia, že aký typ grafu použiť v danej situácii. No a druhá, ktorá vlastne je vlastne takýto jeden obrázok bez nejakých už ďalších detailov, kde zase sa vás pýta, čo by ste chceli zobraziť a podľa toho, či to je porovnanie, vzťahy a tak ďalej, tak vám a potom sa pýta ďalšie a ďalšie otázky a nakoniec sú tam nejaké grafy, ktoré odporúča. Nie všetky by sme možno nutne odporúčali, lebo je tu napríklad ten pie chart, ktorý teda ako vieme nie až taký odporúčaný práve preto, že nie je celkom dobrý na to porovnávanie veľkosti tých výsekov alebo podobne tento nejaký radar chart, kde zase, čo je problém s tým radar chartom, hej, že tam máme tie, vlastne porovnáme dĺžky nejakých úsečiek, ako ďaleko som od stredu a tie úsečky sú každé v inom uhle, čiže nevidím ich pekne vedľa seba, nech viem ľahko porovnať, ale sú každá iným smerom a ťažšie sa mi to porovnáva. Takže to vyplýva z toho, čo sme dneska vraveli. Dobre, takže keby ste rozmýšľali nad tým, že aký graf použiť, tak spomente si na tie preatentívne príznaky, spomente si na tú hierarchiu a môžete si pozrieť aj takéto web stránky. No, ďalšia časť dnešnej prednášky je o jave, ktorý sa volá Gestalt. Bolo to celý taký veľký trend v psychológie Gestaltu, ktorá sa začala rozvíjať začiatkom 20. storočia, hlavne v Rakúsku a Nemecku. A ten Gestalt po nemecky znamená niečo ako nejaký vzor, po anglicky pattern. A títo psychológovia skúmali, že keď sa teda pozeráme na niečo, takže náš mozog z toho vytvára nejaké takéto vzory, ktoré možno tam ani na tom obrázku nie sú. A vedie to možno k nejakým aj chybám alebo ilúziám. Ale čo na čo sa ten mozog teda vyvinul, že pozeráme sa na nejakú scénu, niekde sme v tom pralese, hej, ohrozuje nás tam všeličo a my tam rýchlo potrebujeme rozpoznať nejaké nebezpečenstvo alebo teda nejakú príležitosť. Takže to, že niekde sa niečo myhne a náš mozog zrazu tam vidí nejakého tigra, tak možno je to chyba, možno sa ukáže, že to bol nejaký tieň, preletel tam, neviem, vták alebo niečo, zakýval sa strom, ale radšej urobiť takúto chybu, že zamerať pozornosť a prípadne utekať pred tigrom, než urobiť tú opačnú chybu, že ho tam nezbadáme, ale nás zožere, hej? Takže ten mozog sa radšej snaží rozpoznať niečo všelikde a potom teda to možno neskôr vyhodnotíme, že to asi tam nebolo, než teda niečo vynechať. A tiež teda sa snaží nejak preferovať nejaké symetrické a jednoduché útvary. Máme tu teda nejaký obrázok, teda príklad toho gestaltu, toho vynárania nejakých vzorov.
Mám tu nejaký obrázok, keď sa vám teda pozriem, sú tu nejaké 3 čierne útvary nejakých modrých tvarov, ale možno keď sa na to teda pozeráte nie tak úplne analyticky, ale že čo sa dám, tak asi, tak čo tam vidíte na tom obrázku? Nejaký had, hej, že vlastne vám to spojí mozog do jedného, že to určite bude nejaká jedna vec, ktorá je tuto možno pod vodnou hladinou alebo za nejakou stenou a že tuto to zrejme asi pokračuje, tuto to pokračuje a že bude to nejaké také niečo zvlnené, nejaký had a možno sa ho bojím a ide utekať alebo niečo. Dobre, takže toto je príklad toho, že vytvorím niekde, kde to v podstate nevidím tam toho hada celého, vidím z neho len kúsky, len sa dotvorím v tom mozgu, sa mi tam veľmi silno objavuje. No a teraz, keď si čítate teda nejaké články o tom geštalte, tak väčšinou tam spomínam veľa takýchto princípov, ktoré majú nejaké mená. Pre nás nie, my sa nemusíte teraz učiť náskome všetky tie princípy, ktorý čo, ale sú to také ukážky, je dobre zase si to nejako trošku pamätať a teda nie pamätať všetky, ale akože pamätať si, že takéto niečo je a využiť to možno pri vizualizácii. Buď to teda, že to využijete na schvál, alebo sa snažíte, aby to tam nevznikalo, aby sme nevideli, sú dve veci pri tom geštalte. Chceme to využiť niekedy, že človek tam rýchlo niečo zbadá, čo chceme, aby zbadal, a nechceme, aby sa tam vytvárali nejakí falošní hadovia niekde, kde nie sú, hej, aby to zo človeka kričalo niečo, čo na tom grafe akože nie je podporené dátami. A jeden z tých princípov je princíp of proximity, princíp blízkosti, že veci, ktoré sú blízko seba, tak my predpokladáme, že tvoria nejakú skupinu. Keď vidíme skupinu ľudí niekde, ja neviem, pred fakultou, tak si myslíme, že to budú nejakí kamaráti, ktorí sa tam rozprávajú. Nemyslíme si, že tam náhodou nejako vznikli, hej? Tuto vidíme body a sú v takých nejakých možno po 2 stĺpčeky spolu, tak si myslíme, že dobre, toto budú asi nejaké 3 skupiny bodov. Náš mozog nám tam veľmi vytvorí tie 3 skupiny, hneď ich vidím, že áno, sú tam 3 skupiny. No a tuto vpravo je ukážka, ako to môžem využiť pri vizualizácii, že som vlastne vyrobila nejaký taký tieto prúhový graf, asi nesrdcový, keď sú to vodorovné čiary. A rozdelila som ho na dve časti, hore teda je tam nejaký výber krajín a ich dĺžka života a hore sú krajiny z Európy a dole zo zvyšku sveta. A tom, že som nechala medzi tým voľný riadok, tak sa tam tie dve krajiny, tie dve skupiny vytvorili veľmi silno a veľmi silno ich vidím odlišené a môžem ich teda porovnávať, že ako to tam sa dĺžkou života je. Takže takýmto nejakým miernym oddelením nejakých skupín ich veľmi silno vytvorím pre toho diváka. A nemusím nič ďalšie tam kresliť okolo nich, nejaké dávať im iné farby alebo niečo. No, druhá vec je, že teda ale môžem využiť farbu a ďalší princíp, ktorý náš mozog využíva je princíp podobnosti, že zase podobné veci dáva nejako dokopy. Takže tu máme takú akoby šachovnicu, no nie šachovnicu, taký obrázok bielých a čiernych guličiek a v princípe tie stĺpce a riadky sú asi rovnako od seba vzdialené, ale tým, že v riadku mám rovnakú farbu, tak asi určite mi mozog kričí, že tie skupiny sú riadky, hej, že to je to, čo je nejaká skupina, biely riadok, čierny riadok a tak ďalej. A dokonca možno mi môže kričať, že aj všetci čierni, keďže je to dosť výrazný kontrast medzi bielou a čiernou, môžu mi dokonca mozog vraví, že všetci čierni asi tvoria nejakú skupinu a všetci bieli možno tvoria nejakú inú skupinu, to už možno je také otázne, ale určite tie jednotlivé riadky tam vidím ako jasné skupiny. Kdežto stĺpce, hoci sú rovnako blízko seba, tak sa striedajú farby, tak tie mi až tak skupinu netvoria. No a vpravo vidíme pri tej vizualizácii, že toto bol taký príklad, kde sme si pozreli, ako sa ľudia v nejakom dotazníku, čoho sa boja, a to sme si premietli z veľa nejakých odpovedí do dvoch rozmerov, kde blízko seba by sme mohli mať ľudí, ktorí sa boja podobných vecí. A máme ich ofarbených podľa pohlavia, takže červené bodky sú ženy, modré bodky sú muži. A trochu tam akože zase dokážem odsledovať tie dve skupiny. Hej, viem sa pozrieť tie ženy ako skupinu, mužov ako skupinu, možno vidím, že tam mierny posun a tých žien nejako doprava, dohora oproti tým mužom a tak ďalej. Takže viem si tam tie skupiny vytvoriť nejakým spôsobom z tej farby, že sú podobné. No a toto je zase ďalší príklad, ktorý sme už videli na nejakej staršej prednáške, kde máme pre nejaké vybrané krajiny ich dĺžku života v dvoch rôznych rokoch, roku 2000 a 2020. A tu využívame vlastne obidva tie princípy aj podobnosti, aj blízkosti. Takže keď ideme na tú blízkosť, na tú proximity, tak
čo je tu blízke na tom grafe? Ktoré veci sú blízko seba a tým pádom ich môj mozog možno dáva dokopy, že to bude nejaká jedna skupina. Tie 2 roky, že pre každú krajinu mám skupinu už dve hodnoty a trošku oddelenú od tých ostatných. Hej, takže myslím, že dobre vidím, že títo dvaja sú spolu, títo dva. Keby som ich dala tie všetky spolu, hej, že tam nedám tie medzery, tak vlastne by sa mi trošku ťažko rozpoznávalo, že čo je tá krajina, že či to takto posunuté alebo tak, ale keď tam sú tie medzierky, tak pomerne dobre vidím, že títo dvaja sú spolu, títo dvaja sú spolu, títo dvaja sú spolu. No a podobnosť je teda to druhé, tá farba, hej, že keby som sa teraz sústredila, že zaujíma rok 2020, oranžová farba, tak si viem sa zapnúť na to, že pozerám sa na oranžovú, to je moja skupina, sledujem, čo sa tam deje, alebo môžem povedať, zaujíma ten rok 2000, tak zase sa sústredím na skupinu. Takže podľa toho, na čo sa tak trošku sústredím, viem využiť ten gestalt, že sa na tú svoju skupinu zamerám. No, ďalší spôsob, ako to môžeme využiť pri vizualizácii sú také špecificky vytvorené legendy. Takže keď vy spustíte niektorú z tých knižníc, tak ona vám dosť často vyrobí automaticky nejakú legendu, ktorá je niekde v rohu grafu a popisuje, čo znamená ktorá farba. Tuto máme zase Slovensko, Portugalsko, očakávanú dĺžku života. A vidíme, že áno, Slovensko je modré, Portugalsko žlté. A teda vieme si domysleť nejak, že asi teda to, čo je v tej legende, nejak zodpovedá tomu grafu, to nás naučili niekde, že takto máme robiť. No ale druhá možnosť, ako robiť legendu, je, že vlastne tie mená krajín napíšem priamo k tým krivkám a napíšem ich aj farbou tou istou, ako má tá krivka. Takže tam máme tú proximitu, že ten nápis Slovakia je pri tej čiare pre Slovensko, a súčasne modrý, to je tá similarita, takže viem, že asi patrí ten nápis k tej čiare a ten nápis pre Portugalsko je pri žltej čiare a je tiež žltou, takže viem, že asi patrí k sebe. Hej, takže tieto dva princípy mi pomôžu priradiť, čo patrí kam. A súčasne tým, že to tam naozaj pri tej čiare, tak je to pre mňa možno rýchlejšie, že priamo to mám napísané, priamo vidím, že je to tá čiara, kdežto tuto musím ísť očami od legendy ku grafu a späť, aby som to nejako priradila. Hej, takže takýto spôsob popisovania grafov, kde to tam priamo k tým čiaram, môže byť považovaný za nejaký taký lepší. Samozrejme, pokiaľ tam mám dosť miesta, tuto by som povedala, že asi som mala urobiť tú os Y trošku väčšiu, aby to nebolo také nalepené na ten rámik. Ale teda pokiaľ tam mám v tom, že tam nemám 10 čiar, kde by to bol úplný chaos, tak vlastne je to celkom fajn to dať priamo tam. Dobre. Ďalší princíp je princíp nejakého spojenia, connection, že keď mám veci, ktoré aj nie sú super blízko seba a nemajú ani rovnakú farbu, ale spojím ich nejakou treba s čiarou, tak to zase na mňa kričí. Na tomto obrázku, keď by som sa zamerala, že aká skupina sa tam vynára tým gestaltom v mojom mozgu, tak sú to určite tí, čo sú prepojení tou čiarou. Takže je to princíp, ktorý je silnejší ako tie prvé dva. A môžeme to využiť vo vizualizácii, ale treba na to ísť opatrne. Takže treba si napríklad dobre rozmyslieť, že kedy chcem použiť len taký bodový graf, kde x a y použijem nejaké dve hodnoty, napríklad rok a dĺžku života. A kedy ich chcem aj poprepájať s čiarami, aby som naznačila, to mám robiť len vtedy, pokiaľ naozaj tuto je nejaká taká čas alebo nejaká spojitá veličina, že naozaj má zmysel, že keď nemám iné dáta, tak predpokladám, že asi to už nejak plynulo išlo, hej, že má to zmysel tam ten predpoklad akoby dať. A tým, že tam dám tie čiary, tak naozaj v mojom mozgu pomerne silno vytváram tam nejakú takú líniu nejakého trendu. Pričom tento graf v podstate klame, hej, lebo sú tam len každých 10 rokov hodnoty, ktoré nezodpovedajú celkom 10 rokov len tomu konkrétnemu okrúhlemu roku. A keď si ho nakreslíme po rokoch, tak tam vlastne máme tie veľké prepady tých vojen, ktoré z hodou okolností neboli zrovna na okrúhlych rokoch, takže tu nám to úplne zmizlo, hej, to je to isté, len riečie. Takže v podstate ten graf trochu je klame, nezobrazuje celú pravdu o tom, ako sa tá dĺžka života menila. Ale teda jasne nám ukazuje nejaký trend, ktorý tam teda je, neklame úplne, hej, on nám ukazuje, ako to tam rastie, ukazuje, že Portugalsko bolo horšie, predbehlo Slovensko a tak ďalej, to všetko sa naozaj stalo, ale niektoré detaily tam vlastne vypadli tým, že nemáme také husté dáta. Dobre,
Ďalší princíp podobný na to prepojenie je nejaký enclosure, už nejakého uzavretia alebo obklesenia, kde môžeme si tú skupinu vyznačiť tým, že ju dáme treba do rámčeka alebo nejakým iným pozadím a zase oboje na mňa veľmi silno kričí, že to je tá skupina, to je to, čo na tom grafe patrí spolu, na tom obrázku nejakom. No a takéto pozadia alebo rámčeky môžeme využiť aj v našich bežných grafoch čiarových a skrytopotoch a podobne, že si tam niečo vyznačím takým rámčekom alebo iným pozadím. Tuto napríklad mám vyznačené tie dve svetové vojny, že kedy boli a to mi umožňuje vlastne interpretovať ten graf. Vidím napríklad, že obzvlášť tej prvej svetovej vojne v obidvoch krajinách k tým veľkým zníženiu života, k veľkým stratám došlo hlavne ku koncu tej vojny a tak ďalej. Takže toto viem využiť v tých grafoch na to, aby som vytvorila nejaké skupiny, upriamila pozornosť na nejaké skupiny, ale treba dávať pozor na to, že to je veľmi silný signál, takže bolo by dobré ho používať s mierou a naozaj tam dať len svetlé pozadie, nejaké sivé, nedám tam, že zúriva červená alebo niečo také. Hej, takisto keď mám rámček, tak stačí tenký rámček nejakej, možno aj svetlejšej farby. Toto bol enclosure, že nejaké uzavretie nejakej skupiny. A tuto je closure, také doplnenie skupiny, že keď mám takýto nejaký obrázok, tak asi všetci nám tam ten mozog vytvára z toho ten kruh. Že sú tam časti kruhu, nejaké sú vynechané a ten mozog tam vidí ten kruh do nejakej miery. Hej, jasne vidí, že to sú časti kruhu a že asi tam chýbajú nejaké čiary. A to je teda aj užitočné a zase potenciálne aj nebezpečné, že môžem si doplniť aj nejaké veci, ktoré tam ani nie sú. Tuto sme si ukazovali, že pri časových rádoch, keď mi chýbajú nejaké hodnoty, nejakých rokov, ktoré inak pravidelne mám, tak možno je dobre vynechať tam nejakú čiaru, urobiť prerušovanú. A to je fajn, lebo na jednej strane dám silný signál, že tuto niečo chýba, ale na druhej strane ten môj mozog napriek tomu si vie spojiť, že asi táto modrá čiara s touto modrou čiarou nejako súvisia a že vlastne akoby sú tu prepojené, hoci mi tam teda niečo chýba. Hej? Takže tam využijem ten princíp toho closure, že bude vedieť, že toto s týmto súvisí a toto s týmto súvisí. Dobre. No a potom je princíp nejakej spojitosti, by sme mohli povedať continuity, ktorý praví, že dobre, v prírode väčšina tvarov sú nejaké také skôr oblé a tak ďalej. Takže sa ľahšie sledujú takéto čiary, oblé, než takéto pravouhlé. A teda preto možno v nejakých situáciách môže byť jednoduchšie porovnávať treba s tie pohlavia výšky ľudí podľa pohlavia, pokiaľ ich máme oblou čiaru, ľahšie tam sledovať tú čiaru, kdežto v tých pravouhlých je to ťažšie. Zase v tých pravouhlých by som vedela možno lepšie kvantifikovať, že koľko percent v nejakom rozsahu výšok tvoria ženy, koľko muží, pretože to tam máme jasnejšie, je jasnejšie povedané, čo znamená tá výška toho stĺpca. Tuto je to tak nejak počítané, nejak tak zložitejšie, takže to neviem úplne presne povedať, čo tam z toho vyplýva. Dobre. No a ďalšia ukážka, keď robím grafy, tak keď urobíte grafy nejaké z tých knižníc, ktoré sme používali, tak vám tam narobiť celkom dosť veľa nejakých prvkov, nejaké rámiky a na osiach nejaké dieliky a všetky také veci, ktoré v princípe možno nie sú až také nutné, pretože ten gestalt, náš mozog si to tam doplní. Takže napríklad tuto mám graf, v ktorom nie je rámik, na rozdiel od nejakých, ktoré sme mali, hej, tu máme rámik okolo toho. Aj tento graf, keby som vykreslila v tom základnom štýle, bude mať rámik, ale ja som teda zmenila štýl, takže rámik zmizol. Ale nejak zvlášť mi tam nechýba, to, že to celé tvorí jeden graf, to mi vlastne povie ten proximity, že OK, tie jednotlivé druhy sú pri sebe, tak asi patria spolu. A možno aj ten closure, ktorý doplňa či chýbajúce časti kruhu, tak mi povie, že OK, tu je vlastne nejaká čiara, hej, hoci z nej mám len také fusky. Takže v podstate tam ten rámik nepotrebujem. No, a teda z tohto gestaltu vyplýva, že častokrát, a to ste už určite videli, a tých ukážok si viete nájsť na webe strašne veľa, že častokrát vznikajú nejaké ilúzie, kde vidíme na nejakom obrázku niečo, čo tam nie je. A
tým, že či taká ilúzia nevzniká v mojom grafe, že tí čitatelia alebo diváci tam vidia niečo v tom grafe, čo tam v skutočnosti nie je v tých dátach. Len to vzniká nejak tým gestaltom. No a teda taká typická ilúzia je táto veľmi známa Miller-Leyerová ilúzia, kde máme dve vodorovné čiary a keď sa na ne pozeráme, tak na ich veľkosti, tak teda čo tam vidíme. Hej, tá spodná pôsobí dlhšia, keď sa na tak pozriem, ale keby som si tu teda pozrela, že tieto čiary, že ten kde presne končí, tu zvislé čiary. Takže toto je veľmi známa ilúzia. A toto je podobná Ebbinghauseová ilúzia, ktorá funguje veľmi podobne, že vlastne okolie toho objektu ovplyvňuje to, ako vnímame jeho veľkosť, tak to isté ako keby na ploche, že tieto dva žlté krúžky alebo oranžové sú rovnako veľké, ale tento vľavo je obklopený veľkými krúžkami, ten vpravo malými, takže čo teda sa nám tu javí? Tento vyzerá dosť väčší a ja tomu naozaj nechcem veriť, že sú rovnako, tu som naozaj vyrezala z toho obrázku len ten stred a tu už asi vidíme, že by mohli byť rovnaké, že sú rovnako ďaleko od toho, hej. Ale tuto to veľmi ťažko tomu veríte. Hej, takže niečo takéto sa v nejakom scatterplote, kde mám veľkosť guličiek rôznu, môže stať, hej. A teda vás toho tam neurobíme v tom scatterplote, lebo my nemôžeme tak posúvať guličky alebo ich zmenšovať umelo. Ale teda pokiaľ by sme chceli, aby naozaj vedeli dobre porovnávať ten divák, tak môžeme dobre využiť nejakú skôr výšku než veľkosť guličky obklopenej kto vie čím na to, aby to vedel dobre porovnať. Dobre? Tuto sú vlastne dve ilúzie, alebo teda ilúzie, obrázky také otázne, ktoré vlastne súvisia s našim vnímaním perspektív. My sme zvyknutí, že keď vidíme niečo, čo je ďaleko, tak sa nám to javí menšie a keď to je bližšie to isté, tak vidíme ho, zaberá viac miesta na našej sietnici, vidíme to ako väčšie. Takže keď sa pozerám na tento obrázok, môžem si to predstaviť ako nejaký obrázok izby s kobercom a tento si iba vezie koberec a vidím, že tuto vpredu ten koberec zaberá len nejakú, neviem, tretinu izby a tuto vzadu tiež zaberá tretinu izby a táto červená čiara tu je celá izba, hej, tak hneď si myslím, že teda táto čiara je kratšia ako táto zadná. A keby to bola fotka izby a naozaj tam boli nejaké červené pruhy alebo niečo, tak naozaj ten predný pruh bude kratší ako ten zadný. Ale na tomto obrázku, čisto keď to merám v pixeloch, hej, keby som sa teraz pýtala v pixeloch na tomto obrázku 2D, ktorá z tých červených čiar je dlhšia alebo kratšia, tak stále mi ten mozog vraví, že tá zadná by mala byť, alebo teda horná, nie zadná, horná by mala byť nejaká dlhšia. Ale podobne ako v tej predchádzajúcej ilúzii, aj tuto sú vlastne úplne rovnako dlhé. A takisto tuto na tých kolajniciach, tam vidím tie kolajnice, zbiehajú sa a táto žltý pruh ide cez tie pražce, zjavne je väčší ako toto. A zase, keby to bola fotka kolajnic, tak je to pravda. Ale keď som sa pýtala, ktorý z tých žltých čiarok má viac pixelov, tak zase sú úplne rovnaké a zase je to niečo, čo môj mozog trošku má s tým problém doveriť. Čo z toho vyplýva pre vizualizáciu je, že je trochu nebezpečné používať nejaké 3D pohľady, že sa dá nejaké kocky alebo proste nejakú perspektívu do toho grafu, lebo dobre, mozog robí automaticky tam nejakú korekciu a možno nerobí úplne presne, vždy toto nevyuží preto táto ilúzia, hej, ale vlastne môže tam byť nejaké skreslenie, nevieme to tak celkom odhadnúť a lepšie je sa tomu vyhnúť, pokiaľ sa dá. No, ďalšia vec sú farby. Toto je veľmi super príklad. Máme tu obrázok nejakej šachovnice, na ktorej tu nejaký valec vrhá tieň. A sú tu také štvorce, tento označený takým slabým Ačkom a slabým Bčkom. A tieto štvorce, keď si ich otvoríte v grafickom editore a pozriete si tým color pickerom, aká je tam farba RGB hodnoty, tak je to úplne rovnaká farba. Toto a toto. A to sa vám nechce veriť. Hej, neviem ako vy, ale mne môj mozog hovorí, že toto je oveľa tmavšie ako toto. Napríklad to je obrázok z Wikipédie a tam dokonca ako dôkaz toho, že to je tá istá farba, prepojili tie dva štvorce obdĺžnikom tej farby, tej jednej. Ja na tom obdĺžniku vidím taký gradient, hej, z tmavej do svetle, takže pre mňa toto nie je dôkaz. Tuto som to naozaj vyrezala a tu už keď nemám to okolie, tak už relatívne som ochotná veriť, že naozaj to tá istá farba je, hej. Takže toto je naozaj vyrezané z tohto obrázku a ten teda až na ten obdĺžnik identický, hej. Takže prečo to vzniká? No vzniká to možnosť časti aj toho okolia,
že to Bčko je obklopené tmavými a Ačko je obklopené svetlými a to podobné, ako čo sme mali tie veľké kruhy. Druhá vec je, že my tam vidíme tú šachovnicu, hej, tie tmavé a svetlo. Predpokladáme, že tam je naozaj šachovnica a tým pádom nám náš mozog praví, že tam je čierna, tam je biely špoček. Súčasne tam ten tieň a všetko. Takže tam veľa vplyvov, ktoré to môžu vplyvať na to, ale je to tak urobené, že tomu nechcete veriť. Hej. Tuto je niečo, čo zase na projektore vidíme dosť zle, ale sa to volá Machové pruhy, Mach bands, kde vľavo máme tri odtiene sivej, obdĺžníky, ktoré sa dotýkajú a vpravo ich máme oddelené bielým tenkým prúžkom. Sú to presne tie isté obdĺžníky tých istých sivých farieb, ale keď sa pozriem tuto na tie susedné, tak sa mi možno ten rozdiel medzi tými odtieňmi zdá väčší ako tuto. Okay? A to je vlastne preto, že zase ten mozog hľadá tie hrany, kde sa mení niečo, kde sa mení ten odtieň a snaží sa ich zvýrazniť, aby sme ich dobre zbadali. Takže tu, keď to ide z tmavej do sivej, tak vlastne tam má tú hranu a možno túto trošku stmavšie, túto trošku zosvetlí v okolí tej hrany, aby sme dobre videla tú hranu, či to nie je nejaká hlava toho tigra. A tuto vpravo sú oddelené tou bielou, takže v podstate sú tu dve také výrazné hrany zo sivej do bielej, z bielej do sivej a už to tam nemusí tak zvýrazňovať ten rozdiel medzi tými sivými. Takže to je tiež niečo, čo náš mozog robí. A tuto je to zase na takom trochu neviditeľnom príklade ukázané, ako to môže mať vplyv na nejakom heatmape, že mám teda tú istú sivu tu a tu obklopenú svetlejším, tmavším a možno sa mi tie dve sivé zdajú iné, ale teda toto asi nevidíme, takže to si zase môžete prípadne pozrieť. Takže niečo také sa vám môže stať a jednak na to dávajte pozor, keď sa vy pozeráte na nejaký graf, že či to, čo vidím, naozaj tam asi je, alebo či nejakým premeraním pravítkom to nezmizne. A jednak pokiaľ máte pocit, že vo vašom grafe také niečo vzniká, čo by tam ako vzniká umelo, čo je ilúzia, tak snažte sa ten graf prerobiť tak, aby tam ten jav nenastával. Ďalšia vec je, že teda jeden z bodov, prečo niektoré grafy, keď chcem akoby čítať, niečo z nich vyčítať, tak je to veľmi namáhavé, je nejako to, že ako funguje naša pamäť. Toto je také zjednodušené pohľad na to, ako funguje naša pamäť. Nie je to nejaká najnovšia neuroveda, ale vychádza to teda skôr z nejakých experimentov, ktoré robili s ľuďmi, že ako vedia nejaké rýchlo alebo dobre riešiť nejaké úlohy, kde si treba niečo zapamätať, ako dlho si to vedia zapamätať a koľko vecí si vedia zapamätať a podobne. A teda zdá sa, že tá pamäť by mohla byť rozdelená do nejakých takých úrovní. A prvá je nejaká, ktorá vlastne len slúži na to rýchle spracovanie obrazu, kde máme teda nejaký celý ten obraz a niečo sa tam spracováva, to priatentívne spracovanie. Ale potom už v tých vyšších fázach nejakých kognície, tak máme takú tú nejakú krátkodobú pamäť, kde ona je síce krátkodobá, ale môžeme tam mať uložené veci treba aj veľa sekúnd, ale veľmi málo. Tá pamäť je veľmi malá, viem si tam zapamätať zo pár, málo, 3 až 5 nejakých vecí. A potom je nejaká dlhodobá pamäť, kde teda náš mozog vybere, čo sú dôležité veci a uloží si ich dlhodobo proste na roky a tak ďalej. No a keď teda sa pozerám na nejaký takýto graf, kde mám použitých veľa farieb a mám k ním legendu, hej, a teraz chcem sa pozrieť, že OK, zoberiem túto nejakú dĺžku života okolo 65 rokov a chcem sa pozrieť, v akých regiónoch sveta, koľko krajín má takúto dĺžku života, tak vlastne vidím, OK, je tu hnedá, tak si musím pozrieť hore, že čo znamená hnedá Latinská Amerika, potom fialová, čo znamená fialová a tak ďalej. Pretože to neviem napchať celé do tej krátkodobej pamäti, musím sa stále vrácať k jednomu druhému, lebo si neviem zapamätať tých 7 farieb, ktorá čo znamená. Hej, takže toto je trošku taký problém a je dobré sa snažiť to čo najviac odstraňovať, aby tam nemali veľa takých vecí, že ten divák sa musí prepínať medzi legendou a grafom, lebo si nevie zapamätať veľa farieb a podobne. Občas tomu neviem vyhnúť, ale potom to nepôjde rýchlo, nebudem rýchlo vedieť povedať z toho grafu, že čo. Hej, keď porovnám dve veci, tie si zapamätám, možno 3 si zapamätám, ale 7 už si nie. A zase nechcem si to ukladať do long-term memory, hej, keby som používala, keby som čítala celú knihu, kde sa stále používajú tieto farby rovnako, tak ja už si možno zapamätám, ktorá farba je čo. Hej, už to máte long-term memory, aspoň teda dočasne. Ale keď sa pozerám na jeden obrázok, tak to nedám do long-term memory, lebo je to nepodstatné, až do šťastom sa mi to nezmestí, takže to musím stále pripomínať, že čo je čo a je to námahavé a boli to. A prišli sme sa teda pomaly ku koncu a
grafu chart junk po anglicky, že sú to rôzne také veci na grafoch, ktoré tam v podstate netreba na to, aby vlastne neprinášajú žiadnu informáciu. Sú tam len tak ako do počtu. A ten náš mozog ich samozrejme spracúva. Máme to preatentívne spracovanie, ktoré je automatické, ktoré nie je nejakým vedomím riadené, takže nevie, že nemá si všímať rámy okolo grafu, proste to čiara ako každá iná, bude nás na to upozorňovať, že to je taký super čierny rámy. A my potom musíme tým našim vedomím to odfiltrovať, že dobré rámy ma nezaujíma. Takže väčšinou vieme tú vizualizáciu zlepšiť tým, že ju zjednodušíme a vynecháme tento chart, že tieto sú zbytočné veci. Ale zase je tam trošku, keď si čítate rôzne zdroje, tak je tam trošku taký, že niekedy niektorí sú takí, že puristi, že naozaj chcú ísť na minimum, že čo môžem všetko z grafu vynechám, nechám tam len minimum veci, aby tam ostala tá informácia, ktorú chcem. A niektorí pravia, že možno občas nie je zlé tam niečo dať aj viackrát alebo trošku navyše, môže nám to pomôcť alebo nejakým spôsobom to spraviť krajšie. No a na tejto stránke Dark Horse Analytics majú veľmi pekné príklady zjednodušovania, odstraňovania tohto chart junku na niekoľkých príkladoch. Takže to je myslím ten prvý, že tu je teda taký graf, ktorý má veľmi veľa toho chart junku, veľmi veľa zbytočných vecí. Zobrazuje teda niekoľko typov jedla, koľko majú kalórií. A čo by ste teda povedali, že toto je nejaký taký chart junk, čo tam netreba, čo môžeme vynechať? Ten legendu, že vlastne v legende mám názvy jedál, aj dole mám názvy jedál, pozadie, tuto mám takú nejakú akoby tapetu alebo niečo. Tá sa nám môže páčiť niekomu, že je pekná, taká prírodná, ale nepodáva žiadnu informáciu o kalóriách, takže zbytočne náš mozog ju bude nejak vyhodnocovať. Tak pozrieme sa, čo oni robili, takže tiež začali tou tapetou. Dokonca aj toto si tam nepotrebujeme, pod tým grafom odstránili. Potom píšu, že odstrániť teda redundantné nejaké nápisy, to ste si niektorí, takže napríklad tá legenda bola navyše. Tuto bolo, že neviem, sa vrátim. For different foods, to je asi zbytočné, hej. Tak tam nechali iba, že calories na 100 gramov. Tuto odstránili zase, už to napísané calories, nemusím to tam mať ešte raz. Tuto bolo dole, že type of food a každý vie, že pizza a slanina a tak ďalej sú jedlá, tak nemusím to tam mať napísané, že to je typ jedla. Teraz nejaké rámiky odstraňujú, všetky možné, hej, osvetľujú alebo úplne odstraňujú. Farby, to sme vraveli, teda možno ste si pozerali vlastne v tej úlohe nejakej, že možno také farby môžu mať aj také menej výrazné, alebo teda dokonca, keď ich nepotrebujem, na čo by sme mali každý inou farbou? Akože tá farba nehovorí, že tieto patria spolu alebo niečo, takže môžem ich aj odstrániť, robiť ich všetky sivé. A napríklad môžem sa sústrediť na tú slaninu, že myslím si, že slanina má veľa kalórií, ale v skutočnosti možno nejaké iné veci majú viac. Takže môžem tú slaninu vyhighlightovať, že to je môj message, chcem porovnať slaninu. Môžem odstrániť všelijaké tiene, ktoré zase tam môžu vyvolávať ten pocit nejakého 3D a ma môžu pomýliť. Takže toto všetko môžem dať preč. Zbytočne možno, toto je tu hrubým, hej, a možno to nie je to najdôležitejšie, tak to môžem urobiť nehrubým a celkovo proste toto nejako robia sivou, tie nápisy, ktoré možno, veľa ľudí možno nezaujíma, koľko presne je to kalórií, ale zaujíma ich len to porovnanie, tak nepotrebujem to mať veľmi výrazne, hej. Môžem aj tieto čiary urobiť len sivé, tým pádom menej kričia a tak ďalej. Odstránim čiary na čo? A teda potom napríklad povedia, že poďme zrušiť aj túto os, ale aby sme nedošli, predsa len možno by sme chceli zhruba vedieť koľko, alebo teda aj presne vedieť, že koľko to je, tak dajme túto tie čiary, napíšme, že koľko majú tie hranolky, presne kalórií a všetky ostatné veci. Tým pádom tu nemusím mať tú os a súčasne presnejšie viem, aké toto sú hodnoty, nemusím to tak hádať z tej osy. Takže to bolo celkom zaujímavé. Takže vlastne dospeli k tomuto, že majú tu stĺpčeky, majú pod nimi napísané, ktoré je čo, majú tam dokonca presné hodnoty a hore majú akurát v nejakom nadpise, že o čo ide, že sú to teda kalórie na 100 gramov. Takže celkom
toto už je taký graf, kde, OK, niekto možno, kto nie je na to zvyknutý, možno to ani nepochopí ako graf, ale rozmýšľa, čo sú to tam za paličky, hej. Takže tam nám možno by nám mohli pomôcť, keď tam nejaké osy alebo niečo necháme, hej. Možno tu nám niekto povie, že OK, ide o graf celý alebo niečo, toto už môže byť pre niekoho, kto na to nie je zvyknutý trošku, že nevie, o čo ide. Ale teda, čo sa týka, že už tam nie je takmer nič zbytočné a čo by nás teda vyrušovalo, takže aj to svojím spôsobom aj estetické. No a podobným spôsobom majú spracované aj tabuľky, to je tiež myslím celkom zaujímavé. Nemusíme ísť cez to možno až tak úplne do detailov, ale začínam zase s takou tabuľkou, ktorou mi tu nechce ísť, ktorá je taká, že dobre, mám tam ako všelijaké pozadia, svetlejšie, tmavšie, ešte tmavšie, červený, niečo výraz, sú tu nejakí, ja neviem, zápasníci vymyslení a niečo o nich, hej. Ale vlastne je tu chaos, proste tie čísla sú veľké, neviem, že ťažko sa mi v tom orientujem. No a oni postupne teda odstraňujú pozadia, potom rámčeky zbytočné, veci, ktoré sú hrubým, ktoré nie sú až také podstatné, poupratujú tie slupčeky, čísla zarovnajú doprava, texty doľava, nápisy tiež zarovnajú rovnako, trošku to upracujú, rozdelia tých zápisníkov na nejaké skupiny, podľa túto nejaké roli, či čo to bolo. Potom nejako urobia rovnaký počet desatinných miest, respektíve častokrát môžem aj znížiť, hej, nemusím tam dávať nejaké 8-ciferné čísla, pokiaľ mám zaujíma rádov, koľko to je, tak mi tam stačí to uvieť napríklad v tisícoch fanúšikov. Tuto napríklad sa opakovala tá istá hodnota, tak vlastne nám mi to tam stačí raz. Čo má na fonty, hej. A potom môžeme vlastne späť pridať boldom a červeným, že nás zaujíma nejaký jeden z nich a toho si tam ukážeme, že to je ten, o ktorom chceme rozprávať. A ostatní sú tam ako nejaký kontext. Takže urobili tabuľku, ktorá je možno oveľa prehľadnejšia, možno aj estetickejšia a tak možno si myslíte, že potrebujem v tabuľke mať všetky čiary, aby som vedela, čo je na jednom riadku, ale v skutočnosti ani nie. Hej. A potom teda podobne ešte majú urobené aj nejaké mapy, ale to asi nemusíme robiť. A toto už je naozaj vtip. Oni vlastne začali s tou jednou a potom to bolo obľúbené u ich čitateľov, tak pokračovali tými ďalšími a potom už robili ako vtip, že teda čo s takým koláčovým diagramom, čo taký koláčový diagram, ten sám o sebe teda vravím, nie je veľmi obľúbený medzi expertmi a tento ešte je 3D, hej, že to je nejaká perspektíva, čo ešte nám zhoršuje situáciu, má tam nejaké tiene úplne na okraje a všetko úplne celé zle. No a oni teda najskôr ho teda upravia do takej formy, že zostaneme u koláčového diagramu, ale ho nejako tam zrušíme tie veci, čo teda netreba. A potom nakoniec farby neviem čo, necháme si slaninu. Potom nakoniec urobia vlastne taký kruhový graf, ale to preto, že im to tak zrovna vyšlo, aj tie teda mali to tak urobené na začiatku, že sa to dá, to sa samozrejme neznikne z každého pajčartu, ale tak je to taký postup, zdalo byť vtip. Takže toto si môžete prípadne pozrieť ešte tie mapy, ak vás to zaujalo. A aby som teda zosumarizovala dnešnú prednášku, tak náš mozog vie veľmi rýchlo spracovať nejaké tieto preatentívne príznaky a teda to môžeme využiť pri tej vizualizácii, že keď ich využijem, tak niektoré veci viem načítať úplne ľahko z toho grafu a takisto je tam tá hierarchia, že niektoré z tých preatentívnych príznakov síce viem rozpoznať, že sa líšia, ale neviem až tak povedať o koľko, aj u niektorých to viem najmä u tej výšky tých slúčekov povedať oveľa lepšie. Potom boli tie princípy gestaltu, že sa vynárajú nejaké obrazce v mojom mozgu, ktoré tam možno ani nie sú a môžem to využiť na jednej strane na to, aby som zjednodušila graf a nestratila informáciu, ale zase môžem to vytvárať nejaké ilúzie a tým sa chcem pokiaľ možno vyhnúť. A
jedným zo spôsobov, ako sa teda vyhnúť rôznym problémom, je odstraňovať ten čarčák, ktorý ma unavuje, vytvára nejaké preatentívne príznaky, ktoré sú zbytočné a môže pri zipe vytvoriť nejaké ilúzie. No a keby ste si chceli pozrieť viac, tie prvé dve linky sú nejaké stránky, kde rozpisujú vlastne tie princípy gestaltu aj v súvisí s vizualizáciou dát. A tie tri položky na spodku sú knihy, ktorých vlastne sa rozoberá aj tá minulá prednáška, aj dnešná, aj ešte budúca, o vnímaní a ako to využiť pri vizualizácii. Tá prvá a tretia, Cairo a FIU, sú v knižnici fakultnej, takže môžete si ich tam ísť pozrieť. Tá stredná, vlastne o tej budeme rozprávať trochu viac na budúce. Tá teda momentálne v knižnici nie je. Takže dajú sa o vizualizácii čítať aj knihy a môže to byť teda poučné a zaujímavé. Dobre, takže to je z mojej strany pre dnešok všetko. Ďakujem za pozornosť.